Prosím ťa, daj mi dvojité preso. A vieš čo, možno aj trojité. Ťažká noc, čo? Nemusíš nič hovoriť, Sergej všetko vykecal. O tom vašom nočnom dobrodružstve s ilovým príčeskom. Okay. Počkaj, ale keďže ho poznám a viem, ako preháňa, tak ma zaujíma, či to bola fakt taká katastrofa. Bola. Takže však z Bratislavy sa... No. Čau. Čau. Ahoj. Dobrý pokus. Povedz Krišovi, že keď bude na budúce niečo krádnuť, nech si to schovať do vrecka, nešaškuj s tým po ceste. Fuj, čo je to? Daj to preč. No, takže príjmam. Čo? No, pozvanie na drink. Ale to bolo včera, to dnes už neplatí. Aha, takže to bol iba pokus odlákať ma. Tak nemusela si sa namáhať, ja by som to Julovi nespravil. No, ale spravil si to, aha, tu je dôkaz. OK, tak v tom prípade sa vidíme na svätého Floriána, na našom rande. Čaute. Neruší? Máte nejakú bojovú poradu? Čo, chlapci? Vlastne sa k vám môžem pripojiť, veď k vám už patrím. Ne? Nech sa páči, tu je trofej. Presne podľa vašich pravidiel. Alebo ste za posledných 5 minút vymysleli nejaké nové? Čo? Inak, chlapci, čakal som nejaký podvod, ale to včera to čo bolo? To... Tak to bolo pod vašu úroveň, chlapci. Krišo, ty nestresuj, dobré? Život je taký. Keď odžubávaš, tak za chyby sa platí, no. Inak aj ja zaplatím. Večeru, čo skoro, tej najlepšej kočke. Ktorá to asi bude, Krišo. Dobre, tak sa majte, chlapci. Kolegovia. To je fakt kus. Kus blba. A no, prosím ťa, netvár sa. Všetci vidíme, ako to medzi vami iskri. Aby z toho nebol Boži. No tak ešte, že tu máme toľko hasičov, ktorí to rýchlo uhasia. Toľko skvelých hasičov.